z môjho pohľadu není nič must have, žiadna z tých tradícií, ani žiaden z tých moderných prvkov. Naozaj je to o tom, ako to chceme mať a ako sa poznáme, čo je pre nás typické alebo čo je nám prirodzené, v čom sa budeme cítiť dobre. Takže ani to čepčenie není z môjho pohľadu must have, je to nice have. Keď máme zahraničných hostí, alebo keď viem, že čo tá ceremónia obnáša. Ahoj, som Darina a spolu s mojím manželom Tomášom vás vítame pri našej novej epizóde podcastu Svet fotografov. Ahojte, ja by som hneď na úvod privítal Adelu zo svadobnej agentúry Holubica. Ahoj. Ahojte. Holubica má na svojej stránke, keď sme sa pripravovali na tento podcast, napísané, že plánuje, skoordinuje a nadizajnuje moderné svadby do najmenšieho detailu. A keďže dnešná téma nášho podcastu je svadby nemusia byť tradičné a formálne, tak nám to moderné svadby z toho popisu celkom sa hodí. A prečo sme sa rozhodli pre túto tému? Lebo veľa neviest rieši nielen na fórach, ale aj na svadbách. Hlavne to, že nechcú upustiť od tých tradícií kvôli tomu, že čo na to povedia rodičia a majú z toho veľkú obavu. A vlastne s Adelou sme sa spojili a chceli by sme o tejto téme povedať niečo viac, aby sa vlastne nebali. Tak na začiatok možno taká otázka na teba, že ako si sa dostala k svadbám? Tak v prvom rade ďakujem veľmi pekne za pozvanie. A keď to teda tak nejako skrátim, tak mňa vlastne tá téma svadby zaujímala povedzme, že dlhšie, ako neviem, veľa žien, dievčat, už má poukladané všelijaké Pinterestové nástenky, akože vizuálne to bola vždy pre mňa taká zaujímavá téma. A potom po organizácii mojej vlastnej svadby v roku 2018 som povedala, že jednoducho škoda, že bola iba tá jedna svadba, že už iná nebude, tak že by som proste v tej téme chcela zostať a dostala som tento nápad, že začalo to vlastne buknutím domény holubica.sk, no a ďalej som to vlastne rozvíjala až do podoby dnešnej, kde sme dnes ako svadobná agentúra. Ako vyzerala tvoja svadba? Bola viac moderná alebo skôr tradičná? Keďže tá svadba bola v roku 2018, tak podľa mňa až tak veľmi som nešla po tých trendoch. Neviem, mám pocit, že teraz sa viacej hovorí o tých trendoch, ako sa hovorilo vtedy, aj keď to bolo povedzme, že len pred 6 rokmi. Ale išla som podľa toho, že čo mne sa páči, ako by som to ja chcela. A myslím si, že to bol taký mix tých tradícií aj vlastne tých moderných prvkov. Niektoré z tých tradícií som vynechala, napríklad nechcela som rozbíjať taniera ani nejaké to prenesenie cez prach, ale zase na druhej strane sme mali čepčenie, lebo môj muž je vlastne není Slovák a mali sme tam aj zahraničných hostí, takže som chcela vniesť tento prvok do svadby. Dobre, mala si, alebo takto, tiež sme sa dočítali zase na stránke, keď sme si pripravovali tento rozhovor, že robíš moderné šik svadby. A čo toto znamená? Áno, tak ja to tak môžem povedať, že z takých dvoch stránok. Jednak je to tá vizuálna stránka a potom tá časť toho programu alebo toho harmonogramu dňa, že ako tie svadby prebiehajú. Takže vlastne zameriavam sa na svadby Bratislave a okolí a našou klientelou sú väčšinou také zmiešané páry, kde ženich alebo nevesta sú zo zahraničia a vlastne druhý partner je teda Slovák a rozhodnú sa mať svadbu na Slovensku. Čiže s týmto v ruke ide to, že títo ľudia jednoducho prirodzene vnášajú také tie moderné požiadavky na ten program a čo sa týka tej vizuálnej stránky, to je vlastne zase niečo, s čím sa ako keby ja chcem prezentovať. To nie je niečo, čo je úplne udávané tými klientami, ale vizuálne teda sa snažíme o veľmi také moderné svadby so zahraničným lookom, kde povedzme sa to
môže dotýkať či už nejakých tých výberov kvetín, štýlu aranžovania kvetín, výberov materiálov, či už obrusov, alebo aj nejakých váz, svietnikov, ale tak nemusíme sa baviť len teda povedzme o takomto dekore, ale celkovo by to malo jednoducho taký veľmi moderný. Aj možno výber lokácie, aby to išlo tak v ruke, jednoducho s takou nejakou modernou štýlovou svadbou. Čiže aj ten vizuál, vlastne tá výzdoba, všetko ako to vyzerá, aj lokácia, ale aj ten priebeh samotnej svadby, to všetko je vlastne aby to bolo také moderné, super. Dobre, takže vysvetlila si nám vlastne, čo je to tá šik svadba a spomínala si tie zmiešané svadby. Ak chce mať niekto vlastne tradičnú svadbu, ale s modernými prvkami, aký máš ty na to názor? Či to odporúčaš napríklad dvojici? Myslím si, že sa to dá skombinovať. Je možné mať aj tradičné prvky, aj moderné prvky v rámci vlastne toho svadobného dňa. Čiže nevylúčovala by som, alebo neohraničila by som to tak, že svadba musí byť iba tradičná alebo iba moderná. Myslím si, že sa to dá skombinovať a vždy sa vlastne treba pozrieť na to, že ako to cíti ten klient. Ja sa ich vlastne vždy na to teda pýtam a snažím sa ich naviesť k tomu, aby treba si skúsili predstaviť, ako sa cítia v danej nejakej situácii, že či napríklad to rozbijanie taniera, či to je niečo, čo tam chcú, nechcú. V niektorých teda prípadoch sa vlastne rozpráva pri tom rozbijení taniera o tom, že koľko črepín zostane, toľko budú mať deti a s tým napríklad niekto není komfortný, keď je to starší pár, už majú deti alebo nechcú, takže to sa napríklad vynechá, ale zase sa zaradí nejaká iná tradícia. A kľudne sa vlastne niektoré veci z tých tradičných môžu nahradiť s tými modernými prvkami. A čo sa týka hostí, ako to oni zobrali, keď napríklad je zmiešaný pár, hej, hostia sú aj zo Slovenska a keď vidia tie prvky moderné alebo tie zahraničné, dajme tomu, z inej kultúry, že či ako to oni zobrali, alebo či máš s tým nejakú skúsenosť. Myslím si, že dobre vychádzať, ako som teda aj naznačila, z toho, že aký je ten pár, ako ich poznajú tí ľudia. Aby nerobili a nenútili sa niečo, v čom nie sú komfortní. Že keď vedia, že tí hostia ich proste poznajú ako nejaký veľmi netradičný, bláznivý pár a oni si urobia veľmi tradičnú svadbu, tak by to možno bolo taký odskok. Že ísť aj podľa toho, aký majú životný štýl, alebo ako ich poznajú tí svadobní hostia. A vtedy to podľa mňa je úplne taký súlad. Aj čo sa týka možno vizuálnej stránky, že sa mi stáva, keď ideme naozaj podľa toho, čo je štýl tých ľudí a nastavíme ten dizajn tak, že oni sa v tom cítia dobre, tak potom dostávajú aj feedback od ľudí, že tak toto vás veľmi vystihovalo, že toto ste úplne vy. Hej. Takže naozaj si treba pozrieť na to, že kto sme my a podľa toho si to nastaviť. Či už vizuálne, začať alebo aj... od seba, keď si začne plánovať tú svadbu. Ktoré tradície by si nechala, aj keď je svadba veľmi moderná? Tak z mojej skúsenosti a z tých svadieb, ktoré vlastne realizujeme my, kde je to zmiešané publikum, aj čo sa týka hostí, aj vlastne čo sa týka toho páru, tak tam by som odporúčala ponechať to čepčenie, lebo je to teda veľmi pekný prvok, ktorý dokáže odprezentovať tú slovenskú kultúru a napriek tomu, že to je teda po slovensky, tak veľa z tých folklórnych súborov už vedia, povedzme na začiatku, trošku vysvetliť v angličtine, že o čom je tá tradícia a potom to vie pekne ísť aj po slovensky, ale je to naozaj niečo, na čo dobre reagujú aj tí zahraniční hostia. Dobre, super. A sú nejaké tradície, alebo poznáš nejaké tradície, ktoré sa dajú zamieniť za moderné? Áno, tak dneska je napríklad veľmi obľúbená tá Champagne Tower a to sa často zamieňa práve napríklad za krajanie svadobnej torty. Lebo potom nedajú sa úplne zaradiť, povedzme, že všetky veci, že aj tie tradičné a moderné, tak sa to tak prirodzene nahrádza. A potom napríklad aj čo sa týka gratulácií, tak na Slovensku sme zvyknutí na také tie tradičné gratulácie, kedy sa ľudia dajú vlastne do nejakého zástupu a idú radom, odovzdávajú sa vlastne aj obálky. Ale zase na zahraničných svadbách napríklad na toto nie sú zvyknutí
Obálky sa povedzme hádžu do nejakej krabičky pripravenej alebo do nejakého boxu a môže sa gratulovať tak, že vlastne ten pár hneď po obrade ide do baru, ktorý je povedzme že vonku, zoberie si drink a potom vlastne hostia sa pozvú na cocktail hour, tiež na ten koktail, na drink a vlastne ten pár chodí a má také ako keby mini chaty, rozhovory s tými svadobnými hostiami, takže toto sa napríklad dá. My sme sa napríklad stretli, že tá klasická odobierka, alebo časť tej odobierky, kedy vlastne ženich prvýkrát uvidí nevestu, tak si dosť často aj spätne vlastne, neviem, také 2-3 roky zamieňajú vlastne za mladý, za ten first look. Že si urobia vlastne to prvé videnie také intimné, hej, že sú tam oni niekde buď v izbe, alebo niekde na záhrade v parku a že vlastne vtedy uvidí ženich prvýkrát nevestu. Hej, zvyk je taký, že vlastne uvidí pred tou odobierkou, kde je celá rodina, samozrejme. Takže napríklad aj toto je taká zaujímavá alternatíva. A sú nevesty, ktoré sa nevedia rozhodnúť medzi tradičnou a modernou svadbou a ako by si im odporúčila ty, aby sa rozhodli buď pre tú modernú, alebo pre tú tradičnú? Zase pozrieť sa na to vlastne, že v čom sa cítim dobre, aký ja som, alebo aký sme my pár a ako nás aj poznajú tí svadobní hostia. A dá sa presne spraviť taký ten mix. Nemusí to byť čisto tradičná a čisto moderná svadba. Môže to byť mix. No a ak majú tie nevesty také veľké očakávanie od rodiny, hej, od babiek, mamiek a tak, na tie tradície, tam by si im dala nejaké odporúčanie, ako to poriešiť, ak ich nechcú tie tradície? Áno. Toto je, viem si predstaviť, že toto je veľmi náročné zvládnuť a je to určite častá svadba na mnohých, teda častá situácia na mnohých svadbách, kedy sú vlastne nevesty alebo ten pár tlačený do týchto veľmi tradičných vecí, oni povedzme by to chceli trošku modernejšie. Takže myslím si, že v tomto prípade je to hlavne o komunikácii s tou rodinou, čo môže byť tiež veľmi náročná úloha, ale myslím si, že to je minimálne potrebné urobiť, odkomunikovať jasne vlastne, že my by sme to chceli takto, budeme mať takýto, možno ich aj oboznámiť s tým harmonogramom dňa, ak už ho by mali zostavený. Chceme, aby svadba takto prebiehala, tieto veci jednoducho tam nechceme, lebo sa nám nepáčia, alebo nepáči sa nám, čo tá tradícia znamená. Možno aj ako keby sa o tom porozprávať, že prečo to tá rodina tam chce mať tie tradície, že či vedia, čo je podstata tej tradície a odkomunikovať, že teda my to budeme mať takto a že či by to bolo proste možné rešpektovať. Asi komunikácia je taká... Najdôležitejšia, no. Tam veľa vecí, hej, zahapruje pri ale komunikácii. Ale určite to neriešiť až na tej svadbe. To môže byť vlastne neskoro, môžu tam vznikať nejaké nepríjemné stresové situácie a môže tam byť nejaký tlak tej rodiny, to asi máš aj nejakú skúsenosť osobnú, hej? Očakávala nejaké iné veci a alebo proste nejaký iný priebeh toho dňa, čiže toto riešiť až na svadbe je určite neskoro a môže to pokaziť ten priebeh toho dňa. A vieš o nejakom takom konflikte tradícií na svadbe? Stáva sa, že jednoducho všímam si aj ako koordinátor, že rodičia prichádzajú niekedy vlastne za tou nevestou a začnú na ňu vlastne tlačiť. A že kedy bude toto, kedy bude tamto. V tom prípade tam je vidieť, že tá komunikácia možno neprebehla správne zo strany vlastne tej nevesty, ženicha s rodičmi. A ak je tam koordinátor, tak vlastne odporúčam vtedy povedzme kľudne tú maminu, tatina alebo rodinu ako keby odsunúť v zmysle, že tuto mám koordinátorku alebo wedding plannerku, skúste to s ňou vyriešiť, lebo ona presne vie, čo sa bude diať a ja by som si tento deň chcela užiť. Hej, že... A ten koordinátor už možno zase trošku tak z takej tej pozície, že tam nie je taká tá vzťahová väzba, vie to akože pekne diplomaticky odkomunikovať a že kľudne teda odporúčam nevestám, nech prehodia potom takéto problémy na koordinátora počas dňa. Dobre, a spomínala si vlastne aj to čepčenie, že to je taký ten prvok, ktorý myslíš si, že je to taký akože must have na tej svadbe, že musí byť to čepčenie, alebo aký máš na to názor?
Z môjho pohľadu není nič must have, žiadna z tých tradícií, ani žiaden z tých moderných prvkov. Naozaj je to o tom, ako to chceme mať a ako sa poznáme, čo je pre nás typické alebo čo je nám prirodzené, v čom sa budeme cítiť dobre. Takže ani to čepčenie není z môjho pohľadu must have, je to nice have, keď máme zahraničných hostí, alebo keď viem, že čo tá ceremónia obnáša a chcem, povedzme, ísť podľa tej tradície, že chcem si to prežiť, povedzme. Možno zistiť si viac o tej tradície, nielen preto, že som ju videla x-krát vlastne, alebo videl na svadbe, ale možno si práve, že zistiť o tej tradícii, že čo znamená aj to čepčenie, hej, a vtedy sa rozhodnúť pre neho. Čiže... Ísť po tej podstate, že naozaj si to možno naštudovať, čo tá tradícia historicky znamená, že prečo sa robievala vlastne na dedinách, na svadbách a potom presne akože sa s tým stotožniť alebo nestotožniť. Ale to aj ako hovoríš, že vlastne keď bola zahraničná svadba, boli tam zahraniční hostia a keď zrobili pekné to čepčenie, keď prišiel veľký súbor vlastne a celé to bolo, tak pre nich to bola taká zaujímavá vsúka vlastne, že zažili takú tú tradíciu, hej, slovenskú a bolo to aj pekné urobené. Ale zase sme zažili aj svadby, presne ako sme vraveli, že nevesta možno ani nevie, alebo bola donútená rodinou možno na to čepčenie a bolo vidno na nej, že to prežila. Lebo to muselo byť, hej, takže fakt asi vychádzať zo seba vlastne, tak si to postaviť, jak si to celé. Odkomunikovať si to možno aj s tými rodičmi, že a viete vlastne, čo to znamená, to čepčenie, že to bolo vlastne, že nevesta sa lúčila s tou svojou rodinou a boli nasadení vlastne, vymenila ten vienok za ten čepiec a odtedy už vlastne teda bola vydatá žena, že vlastne po tej ceremonii a po povedzme nejakej vykrúcanke išla už teda so svojím manželom do jeho domu a pre mnohé vlastne ženy to bol veľmi smutný akt, pretože boli vydávané treba z rozumu alebo z nejakej dohody a boli vlastne vtedy veľmi smutné. Čiže vlastne to čepčenie je v podstate aj taká trošku smutná záležitosť. To hej, už sme videli aj plač niekedy. Celá rodina, to bolo pekné. No a potom čepčenie väčšinou nasleduje rejdový alebo vykrúcanka. Čo si ty myslíš, patrí vlastne toto do modernej svadby? Zase môže a nemusí. Už som zažila aj teda veľmi modernú svadbu slovenskú, kde vlastne ženích bol slovenský reper a nemali tam veľa tých tradičných prvkov, ale toto jednoducho chceli. Chceli vlastne mať takýto redový tanec, ale teda ten klobúk sme vymenili za šiltovku, za čapicu. A bol vlastne redový tanec, tancoval sa s nevestou a vlastne vyzbieravali sa peniaze. Takže kľudne. Zaujímavé. Ale hej, keď je tá dvojica taká uvoľnená, presne ako si povedala, že vlastne si to tak medzi sebou aj vykomunikovali, ako oni dvaja a jednoducho žijú tým a tak vlastne na tú tému si aj, alebo na ten štýl si aj zrobili tú svadbu, tak potom aj tá svadba tak išla pekne, hej, že proste človek mal z neho, aj my ako fotografi sme mali z toho dobrý pocit, že tí ľudia to nerobili na silu alebo netrpeli v tom danom momente, hej. Áno. Takže určite. Čiže keď sme pri tých trendoch, tak aké sú teraz aktuálne svadobné trendy pre túto sezónu 2024? Môžem to rozdeliť zase na také dve kategórie, čiže jednak čo sa týka vizuálnej stránky a potom čo sa týka toho programu. A čo sa týka vizuálnej stránky, tak budú moderné veľmi také divoké farebné kombinácie a žiarivé farby. A keď si predstavíme jednoducho nejaký taký košík s ovocím, tak si to predstavujem, hej, že taký mix, tak nebáť sa vlastne tých farieb, to je teraz naozaj, aj už myslím, že bol aj minulý rok, ale teraz sa o tom veľa hovorí, že naozaj tie farby. A ďalej také možno v takých tých detailoch, hej, že strašne populárne sú teraz také mašličky, ktoré sa zaväzujú vlastne hlavne teda na svietniky, ale videla som už s tým previazaný aj príbor, aj menu kartu, aj, či už to môže byť aj na šatách nevesty, hej, čiže mašličky. Pozerali teraz trendy vlastne svadobné šaty a tam presne tie mašle, je také veľké. Áno. Čiže toto je taký veľký trend. Potom aj perly sú trendové, perličky, aj čo sa týka dekorácií, že sa to lepí aj na kvety, lepí sa to na ovocie.
Na tortu, áno, alebo možno aj na oznámenia, že to je, čo sa týka ešte takéhoto detailu. Potom sú veľmi moderné teraz, to už bolo, ale teraz ešte viac, ide sa do takých rôznych netypických foriem ovocia a zeleniny. Videla som jednoducho kapustné listy namiesto nejakej kvetinovej inštalácie, aj vlastne čo sa týka dekorácie stolov. To ovocie sa dávalo, hej, to už možno nie je také úplne netypické, že pomeranče, citróny, hrušky, a naozaj sa teraz ide vyslovene aj do zeleniny, do baklažánov, cukín, cesnakov. Kel, sa mi tá, že áno, ja som to teraz tak vyskúšala, dala som ružičkový kel vlastne s takými tmavšími paradajkami a veľmi sa to páčilo a vyzeralo to super, hej. Čiže toto je tiež jeden z takých veľkých trendov, dokonca vlastne sa z toho ovocia a zeleniny stávajú až také ako keby sochy, skulptúry zeleninové, čo je samozrejme určite prácnejšie, aj odvážnejšie, ale je to veľmi pekné. Je to veľmi moderné. Ale možno aj ekologickejšie ako nejaké ľadové sochy alebo niečo také, nie? To už asi dlho nefunguje. A tak áno, teoreticky to môže byť aj ako nejaká náhrada kvetov, hej, že k takémuto niečomu treba možno už len doplniť nejaký 1, 2, 3 moderné kvety do výšky a máte vlastne hneď vyzdobený stôl. Super. A z tých vecí, čo si povedala, je teraz nejaký must-have produkt, ktorý akože musí byť na každej svadbe, alebo tak? Myslíš, čo sa týka dizajnu? Napríklad dizajnu je nejaký produkt alebo prvok. Alebo aj akože z toho deja, hej? Z toho áno, z toho programu. Hej, tak teraz vlastne veľmi populárne sú tie Champagne Tower. To je teraz naozaj také, že to chce vlastne skoro každý, ale ja to aj odporúčam, je to super. Aj naozaj, že mám to odskúšané, že sa to aj, ono sa to vlastne potom rozdá tým hosťom, hej, a je to ľahšie ako rozkrájať tú svadobnú tortu, aj také estetickejšie, aj pritom dlhšie tí ľudia vlastne vydržia spolu, hej, ako keď sa tá torta krája a servíruje a tí ľudia sa vlastne niekde roztrusia zase k svadobným stolom, čiže to Champagne Tower je za mňa teraz také, že veľmi moderné, ale aj super. A nemusí to byť šampaň, môže to byť aj prosecco alebo sekt. A potom sú aj veľmi moderné ešte, zase keď aj poviem o tortách, tak sú také vintage torty moderné. A čo sa týka programu, môže byť taká tendencia treba robiť si ako menšie svadby a pozvať si naozaj len tých hostí, ktorých tam chcem mať a prežiť to vlastne v takej akože intimnejšej atmosfére. Super. Ako riešiť udržanie rovnováhy medzi osobným štýlom nevesty a aktuálnymi trendami? Áno, tak asi by bolo zbytočné aplikovať nejaké trendy alebo nútiť sa napríklad do nejakých veľmi žiarivých farieb, keď to tá nevesta necíti a proste vie, že sa cíti dobre v čisto bielej alebo čisto akej kombinácii, ktorá je už možno povedzme dneska trochu, nie že out, ale už je veľmi klasická, že biela a zelená, ale jednoducho, keď ona sa v tom cíti najlepšie, tak by bolo zbytočné sa trápiť a zase tí hostia by prišli a že však veď ty si taká celá minimalistická, máš všetko doma vo svetlých farbách a teraz bola by tam nejaká červená, oranžová, hej, že veľmi by to odskočilo aj tým svadobným hosťom, takže naozaj ísť podľa toho, že aký ja som a nenútiť sa do tých trendov, to si myslím, že by nedávalo vôbec zmysel. A mala si nejakú výzvu, alebo máš nejakú výzvu, alebo či si mala, alebo či máš nejakú výzvu, kedy sa stretávaš vlastne s tým integrovaním tých trendov do tej svadobnej koordinácie alebo do toho svadobného harmonogramu? Tam treba to ustať, ako keby naozaj si to dať hneď na papier, ten harmonogram, a by sa nestalo toho, že chceme tam mať aj tradičné prvky a chceme tam mať aj moderné prvky a teraz zistím, že jednoducho sa to nedá dať celé dokopy, lebo ten deň má určitý počet hodín. Takže to je taká asi najväčšia výzva, že naozaj, keď už si aj tá nevesta robí ten harmonogram sama a nemá koordinátora, dať si to na papier a zistiť si, že jednoducho nastaviť si to časovo, že vtedy a vtedy sa bude diať toto a vtedy sa nádherne ukáže, že toto sa ešte zmestí a toto sa už nezmestí. Takže to je taká najväčšia výzva, že
nedávať si do toho programu až príliš veľa vecí. Rozumiem. To sa veľakrát stáva, že chceme veľa programu a potom si musí vyberať, že čo je pre ňu priorita na svadbe, že to asi nestihneme. No a riešiť to počas svadby, tak to je tiež... Neodporúčame takéto veci určite. Presne tak. Určite. Super, tak ja si myslím, že sme túto tému vyčerpali úplne. Áno. Zase sme sa dozvedeli aj minulé veci. To áno, určite. Dobre, tak ďakujeme teda veľmi pekne za odpovede, boli úžasné a tešíme sa možno na budúce, keď sa stretneme na nejakej svadbe alebo pri ďalšom podcaste. Dobre, ja sa vám veľmi teším. Ďakujem vám pekne ešte raz za pozvanie. Ďakujeme. Ahoj. Ahojte.